Svako, musím sa vás opýtať pár dôležitých otázok, totižto. Prvá je, čo je to swag? Neviem. Netušíte. Máte pekný klobúk, ale... Swag. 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 Nie je to taký nejaký anglický... Jasno. Čo to je swag? Swag, víš? Swag, ideš. Dávaš. Swag, swag. Že máš swag? Swag, víš, swag, víš, taký gangster si. Swag. Najľahšiu otázku. Čo to znamená banger? Banger? Keď ťa frajer dobre po toto, Tak. tak je to banger, ne? Máš frajera? Ty? Počkaj, ty nemáš frajera? Ja chcem byť tvoj frajer potom, že ty si jaká talentovaná. Strašne si pekná, Jovan. Banger. Čo znamená? Viem, len po slovensky to neviem povedať. Povedz pohode, ak chceš. Povedz po maďarsky, môžeš po maďarsky. Oktuš? Oktuš? Vieš čo, ty si taká, že ťu. To alebo čo je to Tupak? Tupak, skúste si to slovo Tupak. Tupak. Sprosťák. Tupe. Zamyslite sa. Nehneď hovorte. Zamyslite sa. Neviem. Dobre, dobrá odpoveď. Poznáte Borisa Kollára? Viete, ktorý to je? Taký ten milionár. On je strašne bohatý a talentovaný. Viete, koľko má detí? Boris Kollár? No. 1, 2. Koľko detí má, to nevie ani on sám. Tak. 5 oficiálne uvádzajú, že 5. Že má z Ugandy. Adoptované? Adoptované, áno. Ktorý houseový DJ je u vás najobľúbenejší? Ale vyslovene houseový. Houseový. Ako domový, house je dom. Ja... Ktorého? viem. Premyslíte to, premyslíte Ktorý to. DJ alebo interpret? To čo vám mám hovoriť? Do ktorého tímu v NHL bol draftovaný David Guetta? Guetta. David Guetta. David Guetta. Veľmi dobrý útočník minulý rok. Je to Francúz, napoviem. Calgary Flames. Calgary Flames. Super! Môže byť. Normálne trafili. Tomu ver. Fakt som dobre som povedal. Opýtam sa. Nech Podľa sa vás, páči. Počúvam koľko vás, gólov dneska strelí proti Kazachstanu Filip Šebo? A či mu bude nahrávať Juro Mokrý? Koľko dá ten Filip Šebo? Koľko dá gólov? Čo myslíte? Filip Šebo. No, koľko dá? A ja vôbec ho hrá. Hrá? No jasné. Prepáčte páni, to som nevedel, ospravedlňujem sa. Pohode. Poprosím do mikrofónu, sa ospravedlňujem, rýchlo. Ospravedlňujem sa. Áno, ospravedlňujem do mikrofónu, jedno rýchle. Kto je to Patrik Vrbovský? Patrik Vrbovský. Patrik Vrbovský, je to známe, strašne známe slovenské slovo. No neviem, čo nejaký žurnalista. Žurnalista. On je taký akože... Investigatívny. Investigatívny. Silno investigatívny. No. To áno, to áno. Keď vám niekto povie, že čo je IPčko, alebo že či máte IPčko, čo to znamená? To nikdy som nepočula. IPčko, IP. No, IPčko. IPčko, IP, že pošli mi IPčko. E-mail alebo niečo také. Skúsam. Ešte? Neviem. IPčko, istý pich, ne? Na IP adresa. IP adresa, ježišmaria, IP adresa. Dobrá, alebo ešte napríklad istý pich, ne? To ešte, ale to je tak ako medzi nami to, ako nebudeme to rozpýtvávať. Ten herec, ten čo hral. Pozri sa, tam stojí. To je on, tvojho srdca šampión. Vieš, jak sa volá, ne? Jak sa volá? Nem tu dá. Jožika. Ja som v znamení raka, ja som rak. Rodinný. No, to je osud. Prezváňam ťa, už ťa prezváňam. Kamarát môj, a toto je to IPčko. Len tak si zoberieš telefónne číslo a máš aj IP adresu. Alebo istý pich. To sa ešte ukáže. Dobrý, môžem sa spýtať, prosím vás pekne, mám pár otázoček na vás. Jak sa vám cestuje v týchto špinavých autobusoch, prosím vás? Slubovali nám, že tu budú záchody. Prosím vás. Jak sa vám cestuje v autobuse? Dobrý deň, prosím vás, môžete na chvíľočku, robíme taký jeden rozhovor. Môžem vás poprosiť, iba jednu anketu robíme. Prosím vás, môžem sa niekoho opýtať niečo? Čo máte dieťa v tom? Čo tam je, prosím vás pekne? Môžem sa vás opýtať? Ako sa vám cestuje v týchto špinavých autobusoch? Jak sa vám cestuje v tomto zajebanom autobuse, prosím vás? Veľmi dobre sa mi. Je zajebaný, jak sa vám môže dobre, prosím vás? Prečo nikto nezdraví? Však to je úplne Dobrý deň, ahoj moja. Dobrý deň. To je zadarmo, zdravenie, to je normálna ľudská vlastnosť. Zdravte, dobrý deň. Máte dreň? Je to pôjde, nie je tu špína, nie je tam smrad? Tak nikto so mnou žiadny rozhovor? Dobre, čaute, bifloši, čaute! Čaute! Ahojte! Ja vám pomôžem s nákupom, dajte to sem. Toto mi bol čert dlžný, prosím, ako sa vás zbavím? Jaké zviera, on to má Robertské, ja odpadnem. Preboha! Iba kuky luky. To je zadné luky. Dám iba, že kuky luky. Takže mladí študenti nájdú v Mlynskej doline vlastne všetko, od drog po sex až po alkohol. S tým si môžeme byť istí, že v Mlynskej doline sa vyštudujú len samé kurvy a alkoholici. Týmto pádom chcem pozdraviť Mlynskú dolinu.
Kamarát môj, máš brutálne nechty. Ináč, mohol by si takto ukázať, ty máš tie nechty. Počkaj, ty si, kamarát, ty si stará Saxana, ináč, prečo je to, čo ten nechet, čo to znamená, čo to je, prečo je také dlhé? Si gitarista? Neviem. Nevieš, ako sa ti to páči, nezavádza ti to? Nezavádza ti to? Neviem. Počkaj, keď máš taký dlhý nechet, chápem to, keď si chceš vybrať šušeň a je hlboko, extrémne hlboko, víš, a dáš ho, úplne ho dáš a vybereš ten šušeň, vieš ako, vtedy to je normálne. Počkaj, horšie by to bolo, keby si to špáral inde, priamo, z nechtárne, s mojím kamošom, ukáž nechet, ukáž reklamu, ne, vetech, nechet, z nechtárne, s mojím kamošom, jak sa voláš? Jano. Martin. Martin, to si zabil. Martin, výborne. Ste na babi? No, trochu jo, no. Trochu alebo trochu viac? A tak asi víc. Máte priateľku? Ne. Nemáte? Takže nie ste na babi. Snažíme sa nájsť ľudí na decembrové natáčanie obrovského blockbusteru filmu, ktorý sa bude točiť na Slovensku a v Čechách a hľadáme komparzistov, hlavné vedľajšie úlohy, vedľajších úloh, vedľajšie úlohy. My sme potrebovali, aby sme ľudí takých a typov, jak ste vy. Čo to je Čechaničko toto? Vidíte Louis Vuitton kabelečky, počkaj kamarát môj. A.k.a. Čo tam máte, akože nejaké ruské spisy, alebo čo tam? Tak, jak máte vlasy, to je popiči. Ale by som potreboval si dorastla ti brada, lochti brada. Je možné, že by si sa na to natáčanie, akože by si sa dorastol, lebo tu mám, vyzeráš jak kokot. Je to nenormálny film, to bude na slovenské pomery a na československé pomery sa to ešte v živote nikdy netočilo. A bude to na všetky vekové kategórie. Všetky. Hovorím tým úplne všetky vekové kategórie. Ste ochotné a schopné? Starý 4 eurá, bude stačiť? No hej, ne, tak to není o peníze, jako abych se rád zapojil do nějakého filmu, jestli to bude něco smysluplného nebo tak. Tomu ver, že bude. Vy ste umelkyňa, ja takéto hľadám typické. Poďte, dajte sa do radu, ty tam nevytrčaj a tak, hlavícecek von. A takto, no, babička. A dajte si ešte s nami? No. A môže nás odfotiť. Odfotí nás. Počkaj, ale Cicunka, počkaj, dáme si to číslo. Teda ja som Jožo. Čau, Tina. Tina, pekné meno, nádherné. Michal, Jožo. Tina, čau. Ahoj. Á, vy ste si súdení byť dvaja. A Jožo, teším ma. My tam chceme spraviť takú scénku, že máme normálne, že 37 ľudí už máme dohodnutých, čo sa nám vyzlečú do scény, hej? Ale za peniaze, pozor. Za peniaze. 6 eur majú každý. Čísla máme, to je dobré. My sa ozveme prvé tak, že asi e-mail. Včera sme sa 21:50 rozhodli, že ideme do Blavy a dneska sme tu, hej, takže ráno o 6:00 sme sadli na vlak a proste, že ideme a škola hrov a tak. No. Škola hrov ešte len začne, pozor. A v škola hrov je živý banger. Chcel by som týmto odkázať všetkým pekným babám, nech si umývajú ústa a zuby hlavne. Aj keď vyfajčia 5 kokotov za deň? Aj keď vyfajčia zo 6 kokotov za deň, je to určite príjemnejšie, keď fajčíš voňavá.